Ahojte, tu vaše OKR Moto a Kuba Richard. Momentálne jedno z posledných a nových Starwargov, ktoré máme na sklade. Je to KTM Supermoto, 80 koní, obrovský výkon, mušia váha, 124 kg. No a mrknite na to Supermoto, pozrite sa. Má obrovské 320 mm brzdy, ktoré sú radiálne uchytené. Vidíte radiálny Brembo strmeň. To je motocykel, s ktorým s jedným prstom budete jazdiť po prednom kole. Vidíte špeciálne hliníkové okuliare. Uchytenie telefónu, ktorý tu je. No a vidíte radiálnu brzdu Brembo hore. Takže vidíte, brzdiť budete až jedným prstom a budete robiť stopy po prednom kole. No a ostatné veci už asi poznáte. Baterka 7,2 kW, dojazd 120 km, motor, elektronika na vrchu. No a zadné koleso s pneumatikami na cestu. Za chvíľu dorazia nové modely EX do OKR Moto. No a chceli by sme vám v krátkosti predstaviť 7 kW nabíjačku, s ktorou si nabijete ten Stark svoj za hodinku, podľa toho, ako ho máte vybitý. Pozrime sa, my máme momentálne 27%, tak zapneme prístroj a ideme nabíjať. Uvidíme, ako nám to pôjde a koľko to bude trvať. Čiže zapli sme nabíjačku. Je to nabíjačka trojfázová, ktorá nabíja 7 kW. No a pozeráme, čiže nabíjame. Vidíte, máme už 28%. A pozerám, že tu vieme nabíjať len nejakými 6,6 kW. A tu keď sa bližšie pozrieme, na koľko nám púšťa stroj, zatiaľ 5,7 kW. Možno, že tá baterka sa potrebuje trošku zohriať na tú pracovnú teplotu. Máme 29 minút, či 29% za nejakú minútu. Dali sme nejaké 2%. No a toto je nový Stark Supermoto 80 koní. No a vedľa vidíte v tej istej farbe Enduro Starwarg EX a nabíjame. Počkáme ešte nejakých pár sekúnd, aby sme mali 2 minúty. No a mrkneme na to, jakým tempom sa nabíja. Mali by sme nabíjať 7 kW. Máme už 41%. Za necelé 2 minúty sme dali 27 minus 31, no rátajte. No a pozerám, tu máme nastavený výkon nabíjania 6,6 kW. A koľko nám to v skutočnosti dáva? Vidíte, že baterka sa zohrieva a už ideme na 5,8 kW. A ja si myslím, ako sa bude baterka zahrievať na pracovnú teplotu, tak sa nám bude navyšovať aj výkon toho nabíjania. Čiže máme 2 minúty 40 a dali sme z 27 na 32%. Čiže toto by mohlo byť momentálne najrýchlejšie nabíjanie, ktoré je na trhu. A úplná novinka z dielne Stark Future. Vidíte nabíjačka, ktorá nabíja 3 fázami, ktoré šetria váš akumulátor. No a nabíja veľmi rýchle. Čiže mali by sme zvládnuť kompletné nabíjanie za nejakú hodinku, nejakých 40 sekúnd. Máme 3 minúty, 34% z 27. To už je celkom slušné. Nabíjame. Tu máme stále 6,6 kW. A tu sme zbehli, nabíjame 5,8 kW.
No, mrkneme na čas, skontrolujeme to a uvidíme. No a ostáva už len jediná otázka, či by ste chceli takto rýchle nabíjať a či máte svoj StarWarg doma, alebo potrebujete svoj StarWarg. Ak nemáte, tak bežte do OKR Moto, sme tu pre vás už viac ako 23 rokov a predávame a servisujeme takéto nádherné StarWarg. Motocykle, elektrické motocykle. Čiže keď sa pozriem na to, za 4 minúty sme dali 9%, o 9% sme navýšili kapacitu svojho akumulátora a ja tipujem, že ešte nejakých 30 sekúnd a budeme na 10%. Takže takto nejako nabíja nová nabíjačka. Ak ju chcete, volajte ale OKR Moto alebo bežte priamo do OKR Moto do Nály. Ahojte, čaute, to vaše OKR Moto a Kuba Richard.